Večer. Vyzerá to, že tu všetci zomrieme. Brutálny hic bude od juhu až tot po tvrdošín. V MHDčke nás čaká klasická letná parfuméria. Frčí najmä voňa nakladaných uhoriek. Lebo však na čo používať antiperspirant, že? Mužská časť populácie sa môže tešiť aj na exkluzívny letný bonus v podobe zapareného vajca prilepeného o stehno. Pre gurmánov, ktorým nestačí, že v priebehu dňa zhoria zaživa, v noci prídu brutálne búrky a krúpy. Zaplačú najmä majitelia naleštených trojkových golfov a iných starých hrčí. Podľa Slovenského hydrometeorologického ústavu budú také krúpy, že vám otlčú nielen tú storočnú hrdzavú metalízu, ale aj všetky spoilery a nálepky z AliExpressu. Ostaňte doma, kúpte si klímu a strčte pivo do chladničky. Neostáva než dúfať, že to nejak všetci prežijeme. Ak plánujete zobrať svoju rodinu napríklad na výlet do zoo, urobte to v noci. Zvieratá síce budú spať, ale aspoň je šanca, že sa z výletu vrátite živí.